Dobrý deň, pán vodič, poprosím. Máme pásy. Vypni to radio. Dajú krúz, to je moje. Nie, no. Hovor si rovno, pridáme jednotka, ideme, rozbiehame sa. No daj rádio ticho, lebo to není počuť. Hovor hlasnejšie, čak. Teraz poďme doprava, pán vodič, smerovku vyhodí, prosím. Ďakujem. Pozorme, čo nikto není, môže byť, že... Áno! Pán vodič, pomalšie. Na konci ulice doľava. A len 50. Pozor, auto. Pán vodič, ste vy sprostý do piče? Kokot, ja si nové dám spátečku a idem za ňou, ty kokot. Pán vodič, doľava. Počkaj, to sú strašne Je to svinie. piča. Pán vodič! Teraz? Doľava, pán vodič. Kurva, do piče, 30! 30! Iba 30, kurva! Iba 30, kurva! Iba 30! Sa smejete? Však vy ma musíte vy mi musíte brzdiť, ne do piče. Doprava, pán vodič, doprava. A s kľudom, áno? Poprosím, pozrieme sa doľava. Je auto, stojím. Poďme sa. Môžeme ísť. Ide auto. Kurva! Pán vodič vám úplne jebe! Iba 50 sa jazdí po meste! Nebudem ja platiť pokutu, kurva! Nebudem ja platiť to... A vy spomalte! Spomalte! Takto pôjdete aj na skúškach. Tak čo mi môže Vyrazí. svoj kokot oblízať, Vás starý? vyrazí, Starý, pán drž policajt, píču! vás Drž vyrazí. píču! Pozor, železničné pri ceste, len 30. Ešte podradí. Len 30, kurva! Len 30 cez precestie! Ja vás jebem, mne je jedno. Naboráte mi auto, ja vás mám v kokote. Áno? Autoškoly ste v piči, budeš šmíkať, deti auto, šmíkostrič. Kto ty chytrý? Jak z Nitry do piče. Sa to stalo, ne? pán Čo, Kovič? bačka ti prebehla, ako on oblízaná. Koľko sa kilometrov? Ha? Koľko tu Ja mám si 100? 150 000 kilometrov, ani kokot! Ani holý kokot ste jazdili za mňa! Ste šoferovali? Ani kokot! Dobre slítaš, bracho. Ole, vy ste šoferovali môj punto, lebo to má akurát 152. Neviem, ale vy máte moje punto, nevadí. Dobre, kam ideme teraz, chalani? Nevieme, pán vodič. Keď pôjdeš rovno, tak ako vidíš na kakaríke. Tak kam ideme? No ak chceš do Jedno, mesta, ale tak ideme môžeš do do mesta, auta. ale keď pôjdeš ako rovno, tak môžeme ísť. A tuto, neviem, kde by si vyšiel. Tu by si asi vyšiel pri tvojej škole, ak No. ideš. To zakúpiť pobalí. Nie je jedno. Nie je jedno. Ja mám pič. Ja mám pič. Naboráte auto, zaplatíte pokutu, poistné, máte to na papieri, zoberú vám aj živnostenský list, zoberú vám aj rodný list, ty kokoti vyjebaný zelený, všetko vám zoberú a môžete ísť do piče matere. Do piče matere môžete ísť, im je to jedno, moje auto... Kurva! Kurva! Ty si kokot. Kurva! Kľud! Kurva! Prvá jazda do piče! Prvá jazda, ani kokot nevieš šoferovať! Spomalte, vodič! Kurva! Sme v kokote, čistom kokote sme. Keby tam niečo bolo, keby tam bol cyklista, sme v kokote! Tomu rozumiete mi, čo Koľko máš hovorím? kola tam ďalej? 40, pán vodič, to je super. Po prikásinácii si počul, že som povedal. Len 50. Len 50. Všetko z kľudu. Momentálne mi dajte pokoj, lebo tak som napiť. Už si akurát tak kokot oblízať, starý, není tam pitie. Kde to je? Kde je to piče? Kam si ho dal? Ďakujem. Už si predstavíš, že na jazde by si zapálil? Že môžem aj, že ako nechcete aj vy, pán inštruktor, že ako nechcete si aj vydať? Kokot. Ty si aký priebaný chlapček. Však vy ste inštruktor, ne? Pán vodič, vy ste sprostý? Starý kokot, nešaj mi na volant, pusti! Jebo, keď sa... Chod do piče. Chceš si zapaliť? David, chceš? Ne. Dneska bolo dosť. Tak. Len 50.
Sice mi nefunguje moja brzda, ale ako ručná funguje furt. Ticho do piče. Sprka. Spojka brzda, stojíme. Brzdovať motorom. Stojíme, kurva! Stoj! Tak. Moje auto, vidíte? Moje auto. Budete sa na takom voziť, keď budete mať tak toľko rokov, čo ja. Tebe už one, si už 5 krát hrobarovi ulizol z one, z lopaty, ty kokot starý. Aj 6. Ako blondína! Vidíte to? To je čistý kokot. Ježiš, policajti. Ježiš. Zoberte si ho hneď, ja už ho nechcem. Naozaj. She's got me tied. Počkaj, tu je aspoň pás na tejto pravej strane. Ale nemáš? To ti potom vyťahne. No tam je zasedadlom. A radšej sa kokot, ty si čistý kokot. Som kokot. Buď modný do piče. Hudbička, ideme 50. Pán vodič, prečo idete po strede cesty? Tam to preletelo, len tie moje veci, čo sú dole. Už to vyplníš.